je, nájdime, že kde hrá, že či to je útočník, obranca, brankár, čo tam ešte stoper. Víš čo, toto ja sa nebudem pýtať, lebo ak neby bola odpoveď akákoľvek, ale nie je to aj tak ale jedno. Ale možno Šarkanovi pomôže, Zuzka, poď, pýtaj sa. My sme to už uhádli, je futbalista. Veď podľa mňa to je super, že sme uhádli. Futbal máme. V tejto zostave, podľa mňa už ďaleko. To, že sme v tejto, koľko máme, tretiu otázku, sme už teraz vieme, že je to futbalista. A stále hráš ty. Čo sa mám spýtať? Čo, či je obhajca? Či je v bráne alebo v poli? Podľa mňa, či je v poli. Tak daj. Ste v poli? Nie. Počkaj, čiže Šarka. Je v bráne? Áno. Dubravka, Dubravka, tam dobre sa várka. Tak ten je v Newcastle, to som čítal, že on uviazol. Tak tým pádom je to Janko Lašák. Janko Lašák tu už bol. A hlavne a Janko ja Lašák viem, že je to hokejista. Je chlapec s pukom. Je to reprezentant? Áno. Je Dubravka, potom je druhý a ten, myslím, že hrá v Slovane. Keď vieš, že Dubravka nie je na Slovensku. Áno. Tak opýtam Karlovka? Sa, dobre, je zo Slovana? Áno. Trápa, tak je to buď Karlovka, alebo Lamáč. Nie, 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 lebo Dubravka sa volá Dubravka, to on nie je z Dubravky, hej, Zuzka. Aha, tak. Pomôžte mi, chalani. Ale čo si sa zbláznil? Nie, lebo, počkaj, ja sa videl... Ja nepozerám fotbal, ale ja som raz videl taký zápas, že Slovan hral s nejakými Grékmi, alebo čo to bolo, a chytal tam nejaký brankár, ktorý je v repre, ten vedľa druhý, a mal nemecké meno, ale tam som skončil. Tak skús Burger. Taký nejaký Traich, Freich. Traich, Freich. To je strašné. Počkaj, počkaj. To je horšie, ako keď nepovieš nič, brácho, toto. Nie, nie, nie. Ja prídem na to. Dobre strieľa, dobre Šarkan. Tak daj, pretože sa volá Einzweidreier. Dávaj variácie tohto mena. Fundenhof, alebo Südbahnhof. Bobo. Teraz som hypnul, že ticho. On sa volá krstným menom Dominik? Áno, volá sa tak. No. Šarkan, ty si jediný, kto tu má šancu v tomto týmu. Ale neviem, no. Počkaj, dohodíme sa. Máme futbalistu, brankára. To nie je dobré. A nemôže sa len krstné meno hrať? Dominik Zwiebelsuppe. Keď aj približne poviem, stačí. Ja ťa navediem, povedz zatiaľ približne. A keby povedal, že len písmenkári. Ježiš, on ma zabije teraz. Že, jak môžem hádať niekomu jeho takto, že... Ale naozaj to bolo nejaký Freich, Dreich, Greich, Mreich, Mreich. Jedno z toho, Šarkan. Ale neviem, kto je! Dominik! Greich! Greich? Môžeme si to dole? Takmer, Dominik Greich! Greich, no, toho poznám. Máte to! Ja som to uhadol, pozor. Áno. Jednotka Slovana a zároveň reprezentačný brankár, ktorý je ešte mladý, strašne vysoký. Dominik, vítame ťa u nás. Ahoj, ďakujem.